Pochválený buď Ježiš Kristus, pokoja dobro vám z Medžugoria, drahí priatelia. Mnohí poznáte toto miesto a myslím, že väčšina si z tých, ktorí sledujete Medžugorie, viete, že sa nachádzame na tomto výnimočnom mieste, kde sa začali zjavenia Panny Márie, kráľovné pokoja 24. júna v 81. roku. Sa prvýkrát nad týmto miestom otvorilo nebo. Druhý deň sme počuli meno tej, ktorá sa zjavila. Povedala nám, som kráľovná pokoja. Tretí deň nás pozvala k pokoju, keď povedala pokoj, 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 nič iné, iba pokoj. Pokoj musí zavládnuť medzi Bohom a človekom a medzi ľuďmi navzájom. Odvtedy Panna Mária prichádza podľa svedectva vizionárov každý večer. A my sa pomaličky a isto približujeme, ak Pán dá, k 40. výročiu jej denných príchodov do Medžugoria. My vieme o tom, že by ste tak radi boli s nami teraz fyzicky tu. Píšete nám, voláte nám a naozaj nesieme vás tu každé ráno. Tieto duchovné cvičenia, ktoré dnes ukončíme, 33 dní, každé ráno sme prichádzali na toto miesto a odovzdávali všetkých účastníkov. Dnes sa duchovne spojíme a urobíme to spoločne. Dnes taký výnimočný deň. Dnes je sviatok Márinho Áno. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. To je výnimočný deň. To je veľká výzva aj pre nás, ktorí sme sa zúčastnili týchto duchovných cvičení, zopakovať to Bohu tak, ako Mária, jej srdcom, ktoré je plné Boha. A keď sa priblížime, odovzdáme Pane Mári, tak ako nám to hovorí aj tu v Medžugorí, priblížte sa k môjmu nepoškvrnenému srdcu, to znamená priblížiť sa k Bohu, stať sa jej podobný. Tak aj my teraz sa pripravíme na to úplné odovzdanie sa, zasvetenie sa Pane Márii a tak jej srdcom Bohu sa dáme k dispozícii ako ona. Pripravíme sa spoločnou modlitbou rúženca. Budeme sa modliť radosné tajomstvo, aj keď je pôstne obdobie, ale dnes je ten veľký deň, keď oslavujeme, radujeme sa s Márinou Áno v radosti jej tajomstiev. Potom prečítame ten text zasvetenia, odovzdáme Pane Márii kvet v mene vás všetkých a ukončíme spoločnou modlitbou. Ďalšie informácie, ako pokračovať, potom nájdete na našej stránke Svetlo Márino. Tak pripravme svoje srdcia na tú veľkú udalosť odovzdania sa, zasvetenia sa Pane Márii a jej srdcom do Božích rúk. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Dojdi duše svätý, siži na sve nás. Dojdi duše svätý, ľubavi nám daj. Dojdi duše svätý, siži na sve nás. Dojdi duše svätý, ľubavi nám daj. Spoločne vyznajme vieru. Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný,
zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Drahé deti, znovu vás pozývam, aby ste sa zasvetili môjmu srdcu a srdcu môjho syna Ježiša. Chcem vás, deti moje, všetkých priviesť na cestu obrátenia a svetosti. Len tak cez vás môžeme priviesť čím viac duší na cestu spásy. Nezdráhajte sa, milé deti, ale povedzte celým srdcom, chceme pomôcť Ježišovi a Márii, aby čo najviac bratov a sestier spoznalo cestu svetosti. Tak pocítite spokojnosť a radosť, že ste Ježišovými priateľmi. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Prvé tajomstvo radosného ruženca, zvestovanie. Radujeme sa s celým nebom i zemou dnes znova z Tvojho áno, vypovedaného celým srdcom v radosti a v dôvere. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Dnes to opakujeme Tebe, nebeský Otec, Máriným srdcom, v odovzdanosti, v dôvere a vďačnosti za to, že si pohliadol na nás a pozval cez kráľovnú neba i zeme do plánov spásy. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Magnifikát, magnifikát, magnifikát anima mea dominum, magnifikát, magnifikát, magnifikát anima mea. Drahé deti, aj dnes vás povzbudzujem, aby ste sa zasvetili môjmu srdcu a srdcu môjho syna Ježiša. Len tak budete každý deň viac mojimi a budete sa čoraz viac povzbudzovať navzájom k svetosti. Takto radosť ovládne vaše srdcia a stanete sa nositeľmi pokoja a lásky. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. V druhom tajomstve radosného ruženca radujeme sa a ďakujeme za tvoje návštevy do Medžugoria. Ďakujeme za každý dotyk, každé uzdravenie, pozvanie, výzvu, ktorú si vložila do našich srdc Matka svojimi príchodmi medzi nás. Ty hovoríš, prichádzam, aby som vám pomohla. Otvorte mi svoje srdcia, aby som vás mohla viesť. Matka, v tejto chvíli znovu opakujeme ti svoje zasvetenie, odovzdanie sa a prosíme, aby si nás urobila podobnými tebe, plnými radosti z toho, že príjmame nebo vždy, keď sa ti odovzdávame, lebo ty máš len jednu túžbu, priviesť nás k Ježišovi a poslať nás k blížnym s radosťou, v pokoji, v nádeji, prinášať im svetlo. Premieňaj nás cez toto zasvetenie, urob nás podobnými tebe, plnými svetla, nádeje, radosti, pokoja pre tento svet. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky. I na veky vekov. Amen. O môj Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ty si mír náš, Ty si mír náš, Ty si mír náš, Ty si mír náš. Drahé deti, pozývam vás, aby ste každodenne prežívali posolstva, ktoré vám dávam preto, lebo vás chcem priviesť bližšie k srdcu Ježišovmu. Deti moje, preto vás dnes pozývam k modlitbe zasvetenia Ježišovi, môjmu drahému synovi, aby každé vaše srdce patrilo jemu. A potom vás pozývam, aby ste sa zasvetili môjmu nepoškvrnenému srdcu. Prajem si, aby ste sa zasvetili osobne, aj ako rodiny a farnosti, aby prostredníctvom mojich rúk všetko patrilo Bohu. Preto, deti moje, modlite sa, aby ste pochopili veľkosť tohto posolstva, ktoré vám dávam. Nechcem nič pre seba, ale všetko pre spásu vašich duší. Satan je silný. A preto sa, deti moje, vytrvalou modlitbou privíňte k môjmu materinskému srdcu. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Tretie tajomstvo, Ježišovo narodenie. Radujeme sa z Tvojho príchodu na svet, Ježišu, cez Máriin príbeh života. Ďakujeme za túto cestu, ktorá sa nám odkrýva aj cez Medžugorje. Keď sa jej zasvetíme, sme bližšie Teba. Ty žiješ v nás, jej srdcom, jej spôsobom života. Nech sa začne ten nový život i po týchto duchovných cvičeniach. Nech budeme posilnení vo viere, v nádeji, v túžbe nasledovať Tvoju matku, našu kráľovnu. Prosíme, Matka, prihováraj sa za nás, aby sme boli verní na tej ceste, ktorou nás vedieš. Odovzdania sa Ti a zasvetenia sa Tvojmu srdcu k
Ježišovi. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, preved do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho srdenstva. Jezuse, Jezuse, evo me, ja som pred Tobom. Jezuse, Jezuse, ja se dajem Tebi, Gospode. Ja se dajem Tebi, Gospode. Ja se dajem Tebi, Gospode. Drahé deti, Boh mi dáva tento čas ako dar pre vás, aby som vás mohla učiť a viesť cestou spásy. Deti moje, teraz nechápete túto milosť, ale čoskoro príde čas, keď budete žialiť za týmito posolstvami. Preto, deti moje, žite podľa všetkých slov, ktoré som vám dala počas tohto milostivého obdobia a obnovte modlitbu tak, aby sa vám stala radosťou. Osobitne pozývam všetkých tých, ktorí sa zasvetili môjmu nepoškvrnenému srdcu, aby sa stali príkladom pre ostatných. Pozývam všetkých kňazov, reholníkov a reholníčky, aby sa modlili ruženec a učili ho modliť sa ostatných. Deti moje, ruženec mám zvlášť rada,
prostredníctvom ruženca mi otvorte svoje srdce a môžem vám pomôcť. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Štvrté tajomstvo, obetovanie Ježiša v chráme. Tvojim srdcom, Matka, dnes sa obetujeme i my. Obetujeme ti ten zbytok života, ktorý nám zostáva. A vieme, že ty prvé, čo urobíš, ponáhľaš sa odovzdať nás Bohu, obetovať nás Bohu. Tvojim srdcom je to inak. Prosíme v tomto tajomstve aj za všetkých tých, ktorí prešli týmto miestom, obetovali sa ti, zasvetili sa ti, zvlášť tých, ktorí sú v kňazskom zasvetenom živote. Prosíme, aby cez toto zasvetenie týchto 33 dní sme sa znovu zrodili a nanovo sa ti úplne odovzdali, aby si nás mohla použiť do svojich plánov pre svoje úmysly. Aby sa uskutočnilo v plnosti všetko to, čo si praje cez teba nebeský Otec v tejto dobe. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako im my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Kláňajte sa môme Synu,
Kláňajte se Jisusu, otvorite svoje srdce, mír darujte drugome. Drahé deti, aj dnes vás pozývam k modlitbe. Teraz ako nikdy predtým, čo sa začal uskutočňovať môj plán, je Satan silný a chce prekaziť moje plány pokoja a radosti. Aby ste si mysleli, že môj syn nie je pevný vo svojich rozhodnutiach. Preto vás všetkých pozývam, deti moje, aby ste sa ešte viac modlili a postili. Pozývam vás, aby ste sa 9 dní odriekali, aby sa s vašou pomocou uskutočnilo všetko, čo chcem uskutočniť skrze tajomstvá, ktoré som začala vo Fatime. Volám vás, deti moje, aby ste teraz pochopili dôležitosť môjho príchodu a vážnosť situácie. Chcem zachrániť všetky duše a obetovať ich Bohu. Preto sa modlíme, aby sa uskutočnilo úplne všetko, čo som začala. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Piate tajomstvo. Mária nachádza Ježiša v chráme. Mária, ty poznáš, čo to znamená stratiť Ježiša. Preto ťa Nebeský Otec pozýva na zem v tejto ťažkej dobe, aby si nám pomohla nachádzať Ježiša, nachádzať ho v blížnych, pomáhať blížnym nachádzať Ježiša, tak ako ty, tvojim spôsobom života, v tichosti, v pokore, v odovzdanosti, v modlitbe, láske, v slúžení, dávame sa ti k dispozícii a s tebou voláme k Nebeskému Otcovi, aby sa uskutočnil ten veľký plán spásy ľudstva cez Fatimu, ktorý pokračuje cez Medžugorje k víťazstvu tvojho srdca. Urob nás takými, akými nás chceš mať vo svojich plánoch pre víťazstvo svojho srdca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš.
Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Na úmysli Svätého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj dušiam zomrelých, Pane, a svetlo večné nech im svieti. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Matka a kráľovná pokoja, oroduj sa nás. Drahí priatelia, v tejto chvíli pripravte si svoje texty zasvetenia. Zostaneme chvíľočku v tichu, aby ste mali aj vy taký moment prípravy k tomu aktu zasvetenia sa Pane Márii cez jej srdce Najsvätejšej Trojici. Je nás približne 3200 zhromaždených v tento deň tu pri nohách Panny Márie. To je veľká radosť a milosť v deň zvestovania zasvetiť sa Panne Márii, odovzdať svoj život Bohu prostredníctvom nej. Prečítame teraz text zasvetenia a potom zostaneme v tichej modlitbe v rozhovore s Pannou Máriou. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana a všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou po všetkej podriadenosti a láske. Ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam Ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa Tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Amen. Zostaňme chvíľočku v tichu. V mene vás všetkých odovzdávame Panne Márii i tento kvet. Nech nás preniká aj milujúca prítomnosť.
srdce míra, zdravo, Majko ľubavý, zdravo, kráľice míra, zdravo, Majko ľubavý, zdravo, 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 Mário, zdravo, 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 Mário. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.